Každý pozná Roblox, ale len málo kto chápe, aký obrovský a zvláštny svet sa za ním skrýva. Pre väčšinu ľudí je to len hra pre deti, pár kociek, jednoduché postavy a primitívne minihry. Realita je však úplne iná. Roblox je miesto, kde vznikajú biznisy, legendy, kariéry aj spomienky miliónov ľudí. Čím hlbšie sa doň pozrieš, tým viac zisťuješ, že to nie je obyčajná hra. Keď v roku 2006 vznikol, vyzeral úplne inak než dnes. Bez moderných efektov a s hranatými postavami by si mnohí povedali, že nemá šancu prežiť. Lenže sila Robloxu nespočívala v hotovom svete, ale v tom, že dal hráčom nástroje, aby si ho vytvorili sami. Väčšina hier vám povie, čo máte robiť, no Roblox sa pýta, čo chceš vytvoriť. Práve preto sa z neho nestala jedna hra, ale tisíce svetov v jednom. Kým niekto zapína simulátor práce v pizzerii, iný prechádza hororom, obchoduje, roleplayuje alebo stavia mestá. Dvaja ľudia môžu povedať, že hrali Roblox a pritom zažiť niečo úplne odlišné. Roblox totiž nekonkuruje iným hrám, on konkuruje celému internetu. Fascinujúcim prvkom je jeho ekonomika. Herná mena Robux sa stala základom systému, kde hráči kupujú doplnky, zatiaľ čo šikovní tvorcovia zarábajú reálne peniaze. Existujú prípady, kedy 17-roční vývojári mesačne zarobili viac než priemerná firma. Roblox teda nie je len zábava, je to fungujúca digitálna ekonomika. S týmto svetom sa však spájajú aj mýty. Ak ste v komunite dlhšie, určite poznáte mená ako John Doe či Jane Doe. Hoci išlo o staré testovacie účty, internetová fantázia z nich vytvorila legendárnych hackerov, ktorých sa báli milióny detí. Pre mnohých je Roblox synonymom nostalgie. Pamätajú si prvé priateľstvá, tajkúny a oby mapy. Aj keď sú dnes mnohé servery prázdne, spomienka zostáva. Mnohí tvrdia, že starý Roblox bol lepší, no často tým nemyslia hru samotnú, ale obdobie života, kedy mali menej starostí a viac radosti z jednoduchých vecí. To nie je kritika hry, to je čistá nostalgia. Samozrejme tam, kde sú milióny detí a veľké peniaze, prichádza aj temná strana. Skamy, kradnutie účtov a toxickí hráči sú realitou, na ktorú treba používať hlavu. Na druhej strane sa však vďaka Robloxu mnohí naučili programovať, dizajnovať či budovať komunity a dnes vďaka tomu pracujú v hernom priemysle. Je to brutálny posun od stavania jednoduchých máp k reálnej kariére. Roblox nevyhráva grafikou, ale nekonečnými možnosťami. Denne tam vznikajú tisíce bizarných nápadov, od simulátorov jedenia až po hry, kde nerobíte vôbec nič. Internet odmeňuje pozornosť, nie logiku, a preto aj tie najdivnejšie koncepty často vystrelia. Najväčšia sila platformy je v tom, že vám dáva rolu. Môžete byť builderom, developerom, traderom alebo lídrom. Aj preto Roblox stále žije, hoci ho okolie roky podceňuje. Nie je to len hra. Je to digitálny svet, v ktorom sa mieša biznis, chaos, kreativita a budúcnosť internetu. Možno práve teraz niekde dieťa stavia mapu, z ktorej raz vznikne ďalší svetový hit. Ak si niekedy hral Roblox, akú hru si mal najradšej a vrátil by si sa tam ešte niekedy?